Haideți urjar madela halama cheratesa si charmante tsinuva banglatu kijana que tu sanoma paro Charman rodela sarme de luvuditu kama de luvuditu date. Na veky amen. Potrebi nás o pasos, lezení chosta. Nájme pasos. Za paskos? O vodický. Nájme les paskos. To vodický lezín. Za vodický. Ale samo pasos kamena kana. Tá. O pasos que pa se eternitave. Vin tu kaj so pasos? Na šađa, ti čovjek, drumija sam bila na šađa. Demora len do vodický. Motor do vodický, jaká na noci. Nedali ma do občajka. Kaj so pasos? Hej. Koľko koda? Heme koľkos? Nište, ďapky nám tu mege. Trajina z leske, peršto muž. Dokope na dvere, tým sa dvere otvárajú. A chcel by som sa popýtať, ako nám takú krásnu novinu chcete prižiť. My ideme zďaleka ideme. A tu máme mladého a hľadáme rúžu pre neho. Ja mám 100 ovečiek. Tu za mnou je 99. Ale jedna ovečka sa mi stratila. A tu s mladým pánom ženichom my sme takej mienky, že tá jedna ovečka je tu niekde u vás. Môžete nám potvrdiť, že ju máte vy? Áno, máme ju tu a môžeme vám ju ukázať, ale nech pristúpi ten váš mladý ženich, nech sa nám tu predstaví. Tu pred vami stojí, nech sa páči. A chcel by som, aby si poznal svoju tú
správnu nevestu. Nech príde jedna, niektorá ukážem ti a musíš ju spoznať, že či to je tá práva tvoja, alebo nie. Táto je práva? Tvoja nevesta? Nie. Či to tá, či ne. No a táto? Nepáči sa ti? Táto sa tiež je krásna, pozri sa. Krásna, ale to nie pre neho. Právu, aby pristúpila, aby si ju čím spoznal. Poprosil by som ti právu. Taká, no? Je to tá práva tvoja? Urá! Tota. Ja prídem. Ten alkohol, alebo nie, okočkujeme a popozeráme a privítame vás s dobrým srdcom a dobrou úplnosťou. Taká pohľad. Milí slavovní rodičia, krstní rodičia, blízki príbuzní, posadzajte si do svojich kresiel poprvýkrát a muziku hraj. Hej. Rodičia, blízki príbuzní, posadzajte si do svojich kresiel po druhýkrát a muziku hraj. Milí slavovní rodičia, dovolte mi, aby som privítal dnešných tu novú manželov, povedali ma veľmi významnou úlohou, aby som ich poviedol na dnešné stavom milostí. Poprial im do života veľa lásky, veľa požehnania, aby boli vytrvali v viere, aby Pán Boh vyjadril ich život do konca svojho života. Teraz by som chcel pohovoriť niekoľko slov zo Svätého písma. Keď Pán Boh stvoril svet, v začiatku povedal slovo a to slovo sa stalo slovo. Potom povedal, aby bola tma a bola veľmi hlboká tma. Nebolo vidieť nič na tomto svete.
Povedal potom, aby bolo svetlo. A to svetlo sa stalo svetlom a slúži nám až doteraz. Žina každý deň stvoril nejaké stvorené. Ak to bolo všetko dokonané, a predsa tomuto svetu niečo chýbalo. Dal si hlinu, stvoril človeka, dýchnul do jeho nozie a dal mu meno Adam. Postavil ho do veľmi prekrásnej záhrady, kde tam Adam žil. A čo sa stalo? Adamovi bolo veľmi smutno, nemal s kým sa porozprávať, ani s kým sa poveseliť. Tak Pán Boh dopustil na ňo veľmi hlboký sen, vybral mu rebro a spravil pre ňo ženu a dal jej meno Eva. Postavili ich do veľmi prekrásnej záhrady, kde tam žili, to je znak, a tu nestichol našim mladú manželov. Že tu vstúpi takisto do stavu manželského, kde Pán Boh riadi ich život a žijú v láske. Verím k tomu, že budú oddaní Bohu a budú slúžiť nám aj všetkým. Teraz by som poprosil našu mladú nevestu, aby predstúpila pred svojich rodičov a poprosila ich o odpustenie. Lebo keď boli mali, veľmi ste sa o nich starali, plakali ste, starali ste sa o nich, ale prišiel tento dnešný deň, ktorý chcú vám poďakovať za vašu lásku, ktorý počas nich ste sa starali. A teraz by som poprosil, aby naša mladá nevesta predstúpila pred svojich svadobných rodičov a prosila o požehnanie a o poďakovanie za vašu opatrovateľskú lásku. Poprosil by som, aby mladá nevesta predstúpila pred svojich svadobných rodičov. Teraz by som poprosil našeho mladého ženíka a takisto, aby sa poďakoval za svoju opatrovateľskú lásku. Počas všetkých dní sa starali o neho a poprosil odpustenie od všetkého. Lebo v Svetom písme je napísané, odpúšťa hriechy ľuďom, budú odpúšťané aj vám. Ale kto neodpúšťa hriechy iným ľuďom, budú vám zadržané. A preto milujme sa navzájom, ako nás miloval Pán Ježiš Kristus.
A teraz sa poberieme do Božieho chrámu, kde príjmu sviatosť a to stavčí. Aký sa bereš? Manželský. Hraj a vešelo. Lecou a tasca com o André, vou cabelo. More, lećas Roma Ikos. Šai tele de Maiko, ale n-ai o bolă znaditu.
A keď ste nám už skrížili, chceme sa opýtať, že prečo? Dáme vám pás a môžeme pokračovať ďalej. deň pre víkend. Hei, kata bukan kau bina. Hei, apa kau? Kau tak ada punya, tak punya. Dobre, takže vítajte. Pripravení? Dobre, trošku čakáte dlho, že? Ale tak na dobré veci dlho čaká, nie? A vec. Si musela Mirke čakať na neho, a musel čakať na teba. Ale tak ste sa dočkali a aj dneska takým ste svedectvom pre mnohých, že naozaj ste museli prebojovať i také veci, že ten manga výpen nebol, nie? Ale že sa normálne do seba chutia a tak môžete žiť. Je to pekné svedectvo. Super. Tak. Je tu málo svetla. Bolo by treba zapnúť svetlo v cerkvi. Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, miluj sa. Večný Bože, roztratených si priviedol k jednote a daroval si nezničiteľné puto lásky. Požehnal si Izáka a Rebeku a urobil si ich dedičmi tvojho prisľúbenia.
Ty sám požehnaj týchto svojich služobníkov, Alexandra a Miroslavu, a ukáž im cestu ku každému dobrému skutku. Lebo Ty si Boh milostivý a láskavý k ľuďom, a my Ti zdáme slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pokoj všetkých. Sklonte si hlavy pred Pánom. Slovanských národov si zastúpil cirkev čistú Pánu. Požehnaj to zastúpenie a zjednoť a zachovaj týchto svojich služobníkov v pokoji a jednomyselnosti. Veď Tebe patrí všetká sláva, česť a poklona, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Zastupuje sa Boží služobník Alexander, Božej služobníčke Miroslave, v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Zasľubuje sa Božia služobníčka Miroslava, Božiemu služobníkovi Alexandrovi, v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane Bože náš, na cestách po Mezopotámii si sprevádzal svojho sluhu patriarchu Abraháma, ktorý ho poslal nájsť nevestu svoju pánovi Izákovi, a čerpanie vody si použil na to, aby si mu dal najavo, že Izákovou snúbenicou má byť Rebeka. Ty sám požehnaj toto zasnúbenie tvojich služobníkov Alexandra a Miroslavy a opevní slovo, ktoré si dali, upevní ich tvojim svätým zjednotením, veď práve ty si na začiatku utvoril človeka ako muža a ženu. A práve od teba pochádza to, že mužovi sa pridáva žena na pomoc a pokračovanie ľudského rodu. Pane Bože náš, Ty si poslal pravdu svojmu dedictvu a svoje prisľúbenie svojim služobníkom, našim otcom, Tvojim vyvolencom z každého pokolenia. Dali teda na svojho služobníka Alexandra a na svoju služobníčku Miroslavu a posilní ich zasľúbenie vo viere, jednomyselnosti, pravde a láske. Veď práve Ty, Pane, si ukázal, že je správne sa zasľubovať a upevňovať vo všetkom. Bol to prsteň, ktorým si sa odovzdala Mojžišovi v Egypte. Bol to prsteň, vďaka ktorému sa preslavil Daniel v babylonskej krajine. Bol to prsteň, ktorý ukázal Tamarínu pravdu. Bol to prsteň, ktorý svedčil o tom, že náš nebeský Otec preukázal zľutovanie svojmu synovi, keď povedal: Dajte mu prsteň na pravicu a zabite vykrmené teľa, jedzme a veseľme sa. Tvoja pravica, Pane, bola Mojžišovou zbraňou v Červenom mori. Veď Tvojim pravdivým slovom boli upevnené nebesia a zem postavená na Tvojich základoch a pravica Tvojich služobníkov bude požehnaná Tvojim mocným slovom a Tvojim zdvihnutým ramenom. Ty, vládca, aj teraz udeľ svoje nebeské požehnanie tomuto odozdaniu prsteňov a nech Tvoj anjel kráča pred nimi po všetky dni ich života. Lebo Ty si ten, ktorý požehnáva a posvedzuje všetko, a my Ti zdáme slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Blažení všetci, ktorí sa boja Pána, ktorí kráčajú po jeho cestách. Ježiš, no ja mám čo dneska urobí, vidíš na stenách tvojho domu. Tvoji synovia sú ako hladí políky okolo tvojho stola. Ja tak bude požehnaný človek. Teraz nastáva taký čas, kedy sa budeme pýtať Alexandra a Miroslavy, že či sa rozhodli jeden pre druhého. A tak prvá otázka pre Alexandra. Alexander, rozhodol sa slobodne, v dobrej vôli a s pevným úmyslom vziať si za manželku túto Miroslavu, ktorú tu pred sebou vidíš? Nesľúbil si sa inej žene?
Miroslava, rozhodla sa slobodne v dobrej vôli a s pevným úmyslom vziať si za manžela tohto Alexandra, ktorého tu pred sebou vidíš? Áno, rozhodla som sa. Nesľúbila si sa inému mužovi? Nesľúbila. Amen. Teraz vlastne budeme pokračovať vo svätej liturgii. Môžeme ich zatlieskať, to je také... Alexander, beriem si teba, Miroslava, za manželku a sľubujem ti lásku, vernosť, manželskú úctu a že ťa neopustím až do smrti. Tak mi pomáhaj, Bože, jediný vo svete, Trojici a všetci v svete. Ja, Miroslava, beriem si teba, Alexander, za manžela a sľubujem ti lásku a vernosť, manželskú poslušnosť a že ťa neopustím až do smrti. Tak mi pomáhaj, Bože, jediný vo svojej Trojici a všetci svätí. Amen. Čo Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Amen. Aj teraz budeme zatlieskať. Korunuje sa Boží služobník Alexander pre Božiu služobníčku Miroslavu v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Korunuje sa Božia služobníčka Miroslava pre Božieho služobníka Alexandra v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Pane Bože náš, korunuj ich slávou a cťou. Pane Bože náš, korunuj ich slávou a cťou. Pane Bože náš, korunuj ich slávou a cťou. Vnímajme, pokoj všetkým pre múdrosť vnímajme. V tom čase bola v Kani Galilejskej sláva. Bola tam Ježišova matka. Na svoje pozvanie Ježiša a jeho učeníkov. Keď sa minulo víno, povedala Ježišovi jeho matka: Nemajú vína. Ježiš jej odpovedal: Čo mňa na teba do toho žene? Ešte neprišla moja hodina. Jeho matka povedala obsluhujúci: Urobte všetko, čo vám povedať. Stalo tam 6 kamenných nádob na vodu, ktoré slúžili na očisťovanie, ako bolo zvykom u Židov. Každý na 2 až 3 miery. Ježiš im povedal: Naplňte nádoby vodou a naplňte až polovič. Potom im povedal: Teraz našlite a zaneste starejšímu. A oni zaniesli. Keď starejší ochutnal vodu premenenú na víno, on nevedel skade, ale obsluhujúci, čo načierali vodu, to vedeli. Zavolal si ženíka a vravel: Každý človek podáva najprv dobré víno a horšie až potom, keď si hostia upil. Ty si zachoval dobré víno až doteraz. Toto urobil Ježiš v Káni Galilejskej ako prvé zo znamení a zjavil svoju slávu a jeho učeníci uverili v Neho. Sláva Tebe,
vyrástli ma deti, nie? Už sú veľké. Už sú veľké deti, nie? Už o chvíľočku je pravdu na oni budú mať deti. Už budete? Báka si jedno. A tak, čo je dôležité dneska, keď počúvam Božie slovo, je, že v Kani Galilejskej a vidíme, čo tam Ježiš robí. Mária si všimla, že nemajú víno. Vy máte na sobě starejšieho, ne? Dušené starejšie, jak sa milí, ne? A dneska on sa bude tak starať, že by zábava fungovala, však, že by to vlastne všetko mohlo fungovať na hostine. A je však aj predtým istotné. A teraz si predstavte, že boli na svadbe, Ježiš tam bol so svojimi učeníkmi a došlo im víno. Ale starejší nevedel o tom, že víno došlo. Mária sa to všimla. A Mária mala ísť za starejší. Povedal starejšiemu, že počujte, dneska by to bol Dušan došlo víno. Došla kofola. Ale ona nešla za starejším, ale išla za kým? Za Ježišom. A Ježiš jej bol čo? Jej syn. Išla teda za kým? Za svojím synom. A Ježiš teda, keď počul slovo, že nemajú víno, tak im povedal, že prinieste vodu. To, čo mali, to mali priniesť. A Ježiš to vodu premenil na víno. A zrazu, myslím, že všetci boli spokojní. A tak aj pre nás je veľmi dôležité, že keď Mária išla za Ježišom, za svojím synom a jeho poprosila, ona vedela, že má moc to urobiť. Aj vo vašom živote, ale aj pri každého z nás, je veľmi dôležitý prítomný čas. To, čo žijeme teraz. A ďakovať Bohu za tento okamih, že teraz tu môžem byť. Že nie som niekde inde. Ale aby som neminul to, že Ježiš je teraz tu. Mária by si mohla povedať, možno pôjdem po hodinu, alebo pôjdem po hodinu, alebo ma do toho nič nie je. Ale čo ona vychytila? Vychytila pravý moment, a že ten moment je teraz. A že tento moment potrebuje využiť. A tak aj vo vašom živote, Alexandra aj Mirka. V živote je dôležité riešiť niečo, čo bude dôležité riešiť do budúcnosti. Čo bude teda naplánovať. Ale veľmi dôležité je, aby ste sa vedeli rozprávať o tom, čo je teraz. O tom, čo teraz prežívame. Dneska my sme tu na vašej slavnosti, na vašom sobáši, ja sa z vás tešíme, že sa z vás tešia, lebo ste nádherné či poobliekaní, tie koruny teraz ešte tak zdobia to všetko. A ja sa z vás tešíme. Ale teraz sme to nekončili. Toto začalo a bude dôležité, že čo bude zajtra, ne? Čo bude pondelok, čo bude, keď Alexandr pôjde do roboty, jak sa bude mať Mírka. To bude pokračovať i potom. A preto je dôležité, aby Ježiš bol uprostred nás vždy. A ako on bude uprostred nás? Takže sa budeme modliť. Že budeme ho pozvať do nášho života. A že mu budete môcť odovzdávať veci, ktoré vás možno, že bolia, ale aj vás tešia. A tak jeden taký príbeh hovorí, že starí rodičia zvolá také veľmi vysoké výročné svadby. A vnúk sa pýta toho deda, že dedo, jaká že vy s babkou ste taký šťastný pár. Že vy s babkou proste sa máte radi, ako na vás vidíme. A vtedy on vybral hodinky z vrecka. Mal také vreckové hodinky, také otváracie. A keď ich otvoril, tak tam bolo napísané: vždy maj pre manželku jedno milé slovo. A hovorí, že tieto hodinky mu dali jeho svokor. Hovorí, že on vyrastal v detskom domove a nemal rodičov. Ale že svokor mu dal tieto hodinky, on hovorí, no to napísal: vždy maj pre svoju manželku jedno milé slovo. A tak on to začal robiť. A to manželstvo zrazu bolo pekné. A tak Kristus chce byť v našom živote, nám potrebujeme pozvať. Potrebujeme ho pozvať na náš život, aby tam zostal stále. Títo ľudia, ktorí boli na hostine v Kani Galilejskej, pozvali ich na hostinu. A vy pozvite Ježiša do vášho manželstva. A vy pozvite Ježiša na
túto vašu hostinu, ktorá bude chvíľočku aj tam dolu pri stole, takom samom hostinu. Ale teraz pri tomto stole, pri oltári, kedy sme, čo musíme urobiť? Pozvať Ježiša. Pozvať Ježiša. Lebo keď ho pozveš, on nepríde. Nie, že by nechcel. A on je aj tam. Ale čo potrebuješ robiť? Odľapkať po pleci, nie? Iba tak môže? Katka. Zaspievaj na pesničku. Hej? Alebo bude povedať Kamila, prines nám koláče. Je? Vlado, nakameruj to. Čo musíš urobiť, keď od niekoho niečo chceš? Povedať, poprosiť, nie? A ten človek to veľmi rád robí, keď môže. Tak je? Zažili to niekedy? Zažili si to niekedy, nie? Že keď niekoho poprosíte, tak on vám veľmi rád pomôže, keď sa dá. A toto potrebujeme my s Ježišom. On je tu. On je dneska tu. Je tu dneska spoločenstve, to znamená, že v ľuďoch. Je tu dneska vo svojom slove. Je tu v Eucharistii. Je tu v kňazovi. On je tu. A čo musíme urobiť? Poprosiť ho. Pozvať ho. Ježišu, príď do môjho manželstva. Príď a požehnaj to naše manželstvo. Požehnaj to našu rodinu. Veď my si myslíme, že to tak funguje, že však Ježiš je tam a sa o všetko stará, nie? Aj tej Kati Galeckej bol tam. Staral sa o niečo? Nie, nestaral sa. Lebo on tam bol pozvaný na hostinu. Ale až keď mali problém a ho pozvali, aby sa staral, tak začal sa starať. Máte skúsenosti, že keď ste boli chorí, alebo keď deti boli choré, že sa modlili a videli ste, že proste aj bolo lepšie? Tak je. Amen. Lebo Boh je dobrý. A my potrebujeme Boha pozvať. Nedávať ho preč. Nedávať ho od seba preč. A my si mnohokrát myslíme, že my tak nerobíme, nie? Kde aby som Pána Boha dal na možno takto iný, ale ja nie. A mnohokrát to robíme. Nie? Že on nepozýva do svojho života. Ja viem, že je tu. Ale že s ním nerozpráva. Ja viem, že je tu. Ja viem, že je u nás doma v našej rodine. Ale že mu neodozdávam situácie. Že ho sa ho nepýtam, nepozývam, nepýtam sa, Pane, čo ty chceš robiť? Pane, požehnaj. Mnohokrát si robíme také svoje plány. A tak Adam a Eva boli v raji. Na začiatku to bolo veľmi krásne. Ale potom sa stala taká situácia nepekná, že oni chceli vyskúšať si posunúť. A skončilo to bez výsledku. A ja vás sa pozudie, chcem aj vás, že využiť to, že Boh je dobrý a že On chce byť v tvojom živote a chce sa o teba aj starať. A keď nemáš víno, oni nemali víno, tie môže chýbať pokoj, môže ti chýbať radosť. Pozri ho, Pane, príď svojim svetým, príď Duchu Svätý. A zrazu Duchu Svätý môže byť nejaké svetlo. Čo máš urobiť inak? Čo máš povedať inak? Alebo ako to urobiť? A zrazu to môže fungovať potom. A to je tá láska, ktorá je teraz. Zrazu vidím, že to funguje. A tak vás chcem pozbudiť, keď sa tak na vás teraz pozeráme, tak naše oči, tak na vás upreté. Aby ste vždy boli citliví, aby sme vždy boli my citliví na to, keď Boh bude rozprávať. Aby si to mohli chytiť, aby si mohli, že Boh je blízko, že sa stará. To je v Kani Galeckej povedal, to nesli Boh. Oni to nesli Boh. Dneska, čo by bolo v tvojom živote dneska? Čo by tebe povedal? Čo možno niekať? Čo možno priniesť? Viete, lebo tá voda a ti nádobí slúžili, viete na čo? Na očisťovanie. Ľudia, keď prišli na svadbu, najprv si umýli ruky, tých nádobách, viete, a išli na svadbu. Že to neboli čisté nádoby, že nie je nejaké parádne, z nerezu.
alebo zo zlata. Ale slúži na špinavú. A tak dovolej Ty Kristovi, aby On svojou láskou i svojou mocou ťa aj uzdravil, aj ťa požehnal, aj ťa posvetil, aj urobil naozaj niečo veľmi krásne. Že je stále s tebou, že ťa nikdy neopustí, aj tebe zanechá. A toto je znak tých chorób, toho, jak vysvetlická poplieka na tých chorób, že Boh je naozaj blízko. Že to Boh je ten, ktorý dal nám korunu Pavla, korunu na hlavu. A potom sme počuli Bože slovo, že korunu ich sláva a cťou. To je to, čo medzi nami má byť, aj medzi nami. Sláva a česť. To vám patrí. To vám vydobil Pán Ježiš na kríži. Sláva a česť. Sláva, že môžeme patriť Jemu. Že sme Jeho. A že môžeme zjavovať, ak je svedectvo pre tento svet. Zjavovať to, že Boh je blízko. Že Boh je dobrý. Amen. A tak možno, že aj v tvojom živote niečo chýba. Možno, že aj v tvojom živote chýba víno. Možno, že v tvojom živote chýba niečo, čo je veľmi dôležité. Možno, že pokoj. Možno, že radosť. Povedz Ježišovi. Ježiš, do toho v môjom živote nie je. Mám strach. Mám strach na budúcnosť. Príď do môjho života. Príď do môjho života vstup. A premeň to, čo bolo slabé, na to, aby to bolo dobré. Aby to bolo lepšie. Amen. A tak teraz je čas. Premeň to, Pane. Odovzdám Ti svoj život. Ak si to ešte nikdy nespravil, ak si ešte nepovedal tak väčšie rozhodnutie vo svojom živote, že Ježiš dáva Ti svoj život a duchovu Pána, môžeš dneska urobiť. Môžeš to urobiť na novo. Ježišu, na novo Ti dávam svoj život, na novo buď môjim Pánom. A ako niekto urobí prvýkrát dneska, urob to prvýkrát. Ježišu, dávam Ti svoj život. Ty buď môjim Pánom. Ty buď môjim spasiteľom. Ty buď môjim lekárom. Ty buď môjim hospodinom, môjim učiteľom. Ty buď môjim Pánom, Ježiš. Už nechcem byť ja Pánom sám sebe. Lebo na tej svadbe tak vyšlo. Oni si boli Pánom, ale mali malú inak. Ale keď Ježiš prišiel, mali by radosť. A to potrebné mať radosť. A nielen na to svátku, ale aby zostalo víno aj potom. Aby ten život rodil aj potom. Nielen na ten čas, ale aj potom. Amen. Amen. Tak poďme, možno, že požehnaj niekoho, povedzme, že potom sa k niekomu povedzme, že žehnám Tebe si vždy mal požehnanie vo svojom živote. Žehnám Tebe si vždy mal požehnanie. Nielen teraz, ale potom. Aby si už nevedel zobrať. Aby si už nevedel zobrať. A tak Ti žehnám. Rozmnož sa ako Jakub, kráčaj v pokoji a zachovaj spravodlivosti Božie prikázanie. A ty, nevesta, buď zvelebená ako Sára, veseľ sa ako Rebeka a rozmnož sa ako Ráchel. Raduj sa zo svojho muža a zachovaj ustanovenia zákona, lebo tak sa páčilo Bohu. Modlíme sa chrámovi. A pre život večný, drahocný prostor, ktorý sa dal pomôcť rodičke Mírky, toho prosím Ježiho, pre život večný. Drahocný prostor nášho Ježiša Krista sa podal Božej služobničke Petra, a prosím Ježiho, pre život večný.
Hej. Ďakujeme za spoločenstvo a teraz pozývam Alexa a Mírka, aby sme ešte podpísali papiere, ktoré sú veľmi dôležité, svetkov takisto a my naďalej zostaneme v modlitve, pre vám porovnaný čas. Sa budeme zajtra k vám možno o 10:00 do obedu v garáži na Nájmuta a my vás mám ochraňuje Alexovi, Mírke práve všetko najlepšie a to, čo Boh začal, nech aj dokončí. Nech sa otvorí pre život a nech Ježiš je medzi nami, aby ste dali jednotu medzi sebou, ale jednotu s ním. Amen. Amen. Ja by som chcela ešte povedať Mírke k narodeninám. Veľa šťastia, zdravia, lásky, Božích milostí, prajem vám, aby ste mali dieťa, deti, všetko najlepšie. Tak, vyprvádzame do života. Tak, všetko najlepšie. Požehnanie vás ochraňuje. Veľa radosti opraje. Budeme používať tieto Bože. Chceli by sme, aby sme sa pomodlili aspoň Otče náš. Otče náš, ktorý si na nebi, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť našu vinu, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Ďakujeme, Pani, za Tvoje dary, ktoré si nám dal a môžeme používať. Ďakujem. Začneme vyberať Tvojich manželov a prispieť na počat, aby do budúcna, do ďalšieho života potrebujeme veľa zdravia, veľa úspechov, aby do roka, do dňa porodila syna. No začneme. No čo ti kladajte? Áno, pohárskú pečino, tam taká nastavka kapustičku do pohári. Kaká tam je? Mladému manželovi. Žáren máme. To je svadobný otec. Dobre, nechajte to. Však je ľučina, no rozhodne pále, dík čisto páli. Kde je Alex? Alex!
Sofia. Já vamos lá. Anak gila dia punya gaji gitu. Dia motoris. Lihat ke Bekasi. A začneme vyberať po nevestýnej stránke, aby to bolo reálne, tak začíname tu od prvých. Ahoj. Za 50 eur, hej? Baba dáva 150. Já não vamos se disso então. Ešte matka. Komek. Meketa ulica. Otec a mama gači. Dúfam, že za to si kúpia kočer a že budú v budúcnosti rozmýšľať o tom, aby nastalo medzi nimi, medzi ich životom verná láska, pokoj, ktorý majú v živote a popriať ich všetko najlepšie do ďalšieho života. Amen. Amen. Toto sú tvoje Kamera 3. Kamera 3. Abi ako pre TikTok. Lucy, vai pro TikTok kami.
Jezus,
Je tu nový Lipton Ice Tea Jahoda. Osviežujúca chuť, s ktorou budeš až po uši v jahode. Lipton, chyť si svoje slnko. Lleva pesar barona, sarto janela, onde pendivela, ela, Dogoda signali. Hai făcut bine că mi-a căutat un bilos. Na, mande. Na co kedzał? Anarde me. No isti bono, Ima pale. Veronka. Hej, jak mám palo McKenzie opět? Ano, výzkum ke hej, palo McKenzie. Tajemka. Hej, rovni! Sabi kami balu McKenzie! Pedere ka sa tomu kila.
Nakabunali. Oh. Cala reklame džungale. Mackenzie. Çardaşız, mix, ne çardaşa tedisco.
Adela, nu pe doar și se... Foxy Spizan.
skutočnosti potrebuješ len spakovací gel panelovej kvality Old Spice 3 v jednom na všetko, čo ti má muž nevodiť. Na vlasy, na telo aj na tvár. Klape, ty ale dobre voniaš. Je tu nový Lipton Iced Tea Jahoda. Osviežujúca chuť, s ktorou budeš až po uši v jahode. Lipton, chyť si svoje slnko.
Haideți, fujar-mă de la